Vaše prsty, vaše dlane, vaše sny a odhodlanie, vaše chcem to, tak to spravím, vaše to mám z vlastnej hlavy, vaše boje, vaše výhry, vaše chcem spať, už sú štyri, vaše denné, vaše nočné, vaše grify neskutočné, vaše farby, vaše tvary, vaše super, dnes sa darí, vaše dnes to ide hladko, keď to viete s kožou, látkou, papierom aj kusom dreva. Vaše krivo? Znova? Neva. Vaše srdce začať znova. Nevzdať sa a pokračovať. Vaša láska k tvrdej práci. Vaše kvantá inšpirácií, nápadov a pekných vecí. Vaše ja a naše všetci. Saše je vaše.